Čaute ľudia, vítame vás u prvého dielu Minecraftu. Tak dneska budeme stavať s Matúšom. Pozdrav. Čau. Povedz nám, čo budeme stavať. Portál do pekla. No dobre, tak začneme s tým portálom pekla. To stávam. No. Teraz to aktivujeme A už máme postavané. a ideme na to. Uvidíte vnútri portál pekla. Bude tam aj oheň. Ak sme mali ten portál peklo, tak tam bol skrátka, že čerty tam boli. A poďme. A už sme vnútri. No je to tu aké inakšie. Ale väčšie. Lasa. Ale väčšie. Ale väčšie tu je ten. Ježiš, tam je oné. A my Opatrne. môžeme letieť. Juhu. Pozor na oheň, aby to neprepálilo. Pozrieme si to tu. No. Je to moc vysoké. Ale to, čo sme mali, to druhé, to bolo... Tam boli starý čelty a ja neviem ešte aký plásaty, či čo to tam boli. A ja som tam to čo je? Tu To čo tu je? aká láva. A to jak? Neviem. Kúkajte na toto. Dobre, už je toľko neonzí, však chce sa to. Ale veľké peklo, však Matúš, čo si mal predtým, čo mal, tak to mal Tak iné. to som mal. Menšie si to mal. Dovše. Kmik, kmik. Na čo ho zabiješ, chudáka, však vidíš, že chodí s tým mečom. Však ma nezabije. Že to nezabije. Mám to peklo. Keby tu boli tí čelty. No, Kde sú všetci? neviem. Neviem povedať. Ježiš. Ale ideme. Tam je dvojhlava. No ideme von z toho portálu. Tu čo je? To neviem. Tu ďalšie. To peklo je veľké. Láne, že je to malé. Koľko máme ešte minút? Keď to natáčame. 3:31, neviem. To čo je? Pozor, to je láva. Myslíš, že ma spáli láva? Spáli. Nespáli, nemá prežitie. Neprežitie. Ale, Počkaj. počkaj, ale toto sú asi čelty. No. Teraz sú tu asi... Teraz tu veľa plasatá. Jak to boli tí kostlivci, pamätáš? Ja som ich všetkých zabil. No ty si teda. Tento máme tu zabijaka. Kostlivcov. A chvála Bohu, že ich zabil. To nebolo treba. Dáme tam dole. No. Kúkajte, ono to horí. To harí, do šoka. Postavíme si tu dom. No čaká to horí, nebudeme to hulákať. Postavíme si tu dom. No. Je pekle. Taký malý. No. Stávame. Počkaj, kam? Takto. Ja to si dal naopak. On však nevodí.
To som dal zas na obal. Nepáčime to nič. Spievanie. A my potom ešte dvere. Ježiš. Dvere, ty dele. Už by sme mohli ísť von. Z toho pekla. A kam? Ja už neviem, kde je to. Postavíme. No, už to dokončíme. A to aké dvere tam dávaš? Ešte strechu. Strechu. A tu A to aké krivé, čo to? A tu si rovno postavíme aj ten portál. Ďalší? Jo, však ten. Dobre. Čiže ten prvý sme stávali spolu. Naďovno si ich viacej na tých portálov. Len... Ty vieš, že môžeme aj... Spravíme taký malý portál. No. Raz, dva, tri. 4, 5. Vyššo. Však sa tam aj nezmestíš. Aha. Keby si to dal hore. No ideme. Ideme. No a Počkaj. koľko máme minút už? Nevie koľko máme minút. 6 máme. Tu si ho postavíme. Počkaj, stavaj. No. Hej, čo ti ukážem. Čo mi chceš povedať? Postavím taký velikánsky portál. Bože, tie tvoje portály sú. Však my sme sem došli, stav ako portál, nie taký. Ježišmarja. No uvidíš, že to bude aktívne. Aktívne. Kúkaj, aký veľký portál. To je veľkosť. Ideme tam. Ideme domov. Jej. No. Koľko máme minút? 7. 7. A ty normálne vyprávaj. Ako dlho sa na to. Ako dlho sa na to načítava. Zatiaľ čaute, keď sa nám to načíta, Sme tu. A už sme tu, doma. Že doma, že tu sami stromy, idem už akože dom. Bua. Tu si ako čudno. Dobre, už tam nechod. Kde sme vlastne? Hej, tam sú aké oné. Čo keby sme bolo čo? Čo budeme robiť? Ja to pochpálim. Všetko tu podpálim. Kúkaj. Počkaj. Ale... Nemôžeme piť. Postavíme si ho aké dom. Dobre, tak stávaj. Už aká vyzýva. Ja, ty môže byť zima, však je teplo. Ja hovorím, že zývam. Zajtová hlása, koľko stupňov? Si do 36. Ja dneska, bože, však dneska umrem ja. Že také teplo. Také pekné kocky. Hej, daj to sem. Nedám. Koľko máme minút? Musíme pozerať ľudia, aké sú minúty, lebo to je... Počkaj, toto nebude dom, ja neviem. A teda, že dom to nebude. Čo to bude? Ja musím ich ostávať. Budeme tu dávať do 10. Zatiaľ čaute, ja sa vám ozvem, keď budeme mať postavený dom. No a tak? Takže už máme postavený dom a teraz si tu dáme nábytky. Daj tam šport. Dáme si postel. Dvojpostel.
Až dvojpost. Tvoj. Trojpost. No špolák si dám tuto. Šporáčik. A máš jedlo? Moje sa vyšlo cíla, to je normálne. Crafting table. Crafting. Joj. A dáme si, počkaj. Aj. Daj to maj, no, aby si... Toto si dáme takto. A tuto bude... Počkaj, nie. Takto. Takto. Nemáš zlaté jablká. Aké zlaté, tu máš zlaté jablká. Koľko máme minút už? Hej, my máme už 11. No. No tak. Čus. Ľudia, zanecháte odber, lajky a komentár.